pred slávnosťou svätej Faustíny. 7. deň. Pred nami je bazilika Božieho milosrdenstva, ktorá samozrejme v časoch sestry Faustíny neexistovala. Vtedy tam bolo pole, na ktorom sestry pracovali a okrem iného sadili zemiaky. Ideme ďalej a prichádzame k malému oplotenému areálu cintorínu, kde bola sestra Faustína pochovaná. O cintoríne spomína aj vo svojom denníčku. Večer som sa prechádzala po záhrade a modlila som sa rúženec. Prišla som k cintorínu. Odchýlila som dvere a chvíľu som sa modlila za dušičky. Opýtala som sa ich v duchu. Určite ste veľmi šťastné? V tom som začula slová. Natoľko sme šťastné, nakoľko sme splnili Božiu vôľu. A potom nastalo ticho ako predtým. Zahlbila som sa do seba a dlho som rozmýšľala, ako ja plním Božiu vôľu a ako využívam čas, ktorý mi Boh dáva. Keď som večer pred sviatkom pamiatky zosnulých išla na cintorín, bol zatvorený. Odchýlila som trochu bránu a povedala: Ak niečo potrebujete, dušičky, rada vám vyhoviem, nakoľko mi to regula dovolí. V tom som začula slová. Splň Božiu vôľu. My sme natoľko šťastné, nakoľko sme splnili Božiu vôľu. Svätá Faustína, upevňujúca dôveru v srdciach zomierajúcich, oroduj sa nás. Modlitba o vyprosenie milosti na príhovor svätej sestry Faustíny. O Ježišu, ktorý si svätú Faustínu urobil veľkou ctiteľkou tvojho nesmierneho milosrdenstva, udeľ mi na jej príhovor, ak je to v zhode s tvojou najsvätejšou vôľou milosť, o ktorú ťa prosím. Ja hriešny nie som hoden tvojho milosrdenstva, ale pozri na ducha obety a zasvetenia sestry Faustíny. Odmeniečnosť a vyslyš moju prosbu, ktorú ti na jej príhovor s dôverou prednášam. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá sestra Faustína, oroduj sa nás.